Tak, dobrý deň vám prajem všetkým a dnes tu máme perfektnú tému. Ďakujem pani Magde, ktorá mi ju navrhla. Téma sa volá Čo končí a čo nového prichádza. Áno, som rada, že som si to zapamätala. Takže ideme sa na to pozrieť. Mne sa teda tá téma veľmi páči. Uvidíme, čo sa dozvieme. Ja si tu, ako vždycky, pre vás pripravujem tri balíčky kariet. Takže povieme si za minútku bližšie k ním, z čoho si môžete dnes vyberať. A necháme to tak akoby otvorené. Čo končí a čo nového prichádza. To znamená, že ani nechcem nejako špecifikovať nejakú oblasť. Uvidíme, čo nám vyjde. Či to bude práca, či to budú vzťahy, či to bude všetko dokopy. To ja neviem, ale teším sa. Tak. Ako vždy, tu máme balíček číslo 1, to je táto tmavomodrá fľaštička. Vytiahla som vlastne túto krásnu kartu k nej, no tá je nádherná. Potom tu máme balíček číslo 2, zelená fľaštička. Náhodou som vám vytiahla takúto kartu a potom máme balíček číslo 3, táto nebesky modrá fľaštička. A vytiahla som vám vlastne kartu ochrany. Takže, ak potrebujete viacej času, tak si pokojne pauznite video, pokojne si ho zastavte a uvidíme sa pri vašom balíčku. Tak, dobrý deň, vítajte všetci a všetky, ktorí ste si vybrali tento tmavomodrý balíček a ideme sa pozrieť na to, čo končí vo vašom živote a čo nového prichádza, áno. Tak, verím tomu, že budem mať samé dobré správy, to by bolo extrémne dobré, ale uvidíme, čo nám vyjde. Samozrejme, musíme sa akoby podriadiť tomu osudu alebo tým kartám, čo tam uvidíme, ale samozrejme, ideme hneď na to. Ja by som tu chcela privítať všetkých vás, mojich verných, ktorí sledujete moje videá. Veľmi, veľmi si to vážim a ďakujem vám za vašu priazeň. Rovnako vítam aj všetkých nových a náhodných, okoloidúcich. Ak sa vám tu páči, budem rada, ak zostanete, ak mi dáte odber, ak budete sledovať moje videá. Tiež je super, ak mi napíšete komentár, lebo ja sa tak dozvedám o vás. Áno, nebuďme cudzincami na internete, lebo vy počujete mňa, ale ja neviem vôbec nič o vás, ale vždycky si teda rada prečítam nejakú spätnú väzbu alebo proste, či ste sa v tom výklade našli, takže ak máte chuť a chcete mi napísať, tak budem veľmi rada. Dobre, ideme na to, takže ideme sa pozrieť, čo vo vašom živote končí a čo nové prichádza. Ten názov je super a ja sa teda sama poteším, alebo sama som veľmi zvedavá, čo sa dozvieme. Máme tu 8 mečov, máme tu kráľovnú palíc, máme tu kartu koleso osudu, máme tu kráľovnú mečov, máme tu kartu súdu. Dobre. Takže ja ako vždy si potrebujem najskôr tie karty rozložiť na stôl. Eso pohárov. Čo nového prichádza do vášho života? Takto, toto video je bez časového obmedzenia, ale samozrejme, teraz máme marec, tak ja to budem smerovať na tú jar. Dobre? To je to, čo ma teraz napadlo, takže budeme to smerovať na tú jar. Čo nového prichádza na jar, ale pochopiteľne, ak si to budete pozerať napríklad niekedy aj za rok, alebo hoci kedy, tak je to vlastne výklad na to najbližšie obdobie. No, ja sa tu zase nezmestím s tými kartami, ale ja si to napravím. Takže tu máme mága. Tu máme kartu hviezdy. 6 mečov. Čo nového prichádza do vášho života? 6 mečov tu máte dvakrát. To je pozoruhodné. A ideme sa o tom porozprávať. No dobre teda, ja si to ešte trošičku napravím. Nie.
No dobre. Tak. No ja s tým môjim ascendentom v panne, ja som vždy nervózna, keď to nemám dobré. A mňa to proste vyrušuje, ale no. Učíme sa žiť s tým, čo máme. A ako to vieme urobiť, že ako to vieme nadstaviť, tak aby ste to aj dobre videli, aby to aj dobre vyzeralo, aby sme boli s tým všetci spokojní. Ja väčšinou nie som spokojná s tým, ako to mám, ale tak čo už. Dobre. OK, ideme sa na to pozrieť, čo vlastne odchádza z vášho života. No, pozrite sa na to, ako sme pekne začali, a to si naozaj dovolím tvrdiť, že pekne, pretože vlastne tu máme kartu 8 mečov ako prvú. Karta 8 mečov, vlastne, ak pozerávate výklady kariet, veľmi dobre viete, čo je to za kartu. Je to jednoducho karta mentálneho väzenia. To znamená, že toto je presne to, kde ste teraz, a toto je to, čo našťastie budete opúšťať. Nepríjemný stav 8 mečov, ja som tam určite bola a určite tam ešte aj niekedy budem. Jednoducho to je také to, že takéto trápenie a možno také úzkostné premyšľanie a strach z toho, čo príde, z toho, čo bude, ale možno aj z toho, čo je. Áno? Čiže je v tom možno aj taká až nespokojnosť s vlastným životom, ale ono je to skôr celé v zmysle toho, že si to akoby tak v hlave premietate. Áno? Podľa mňa tá hrozba tej osmičky mečov je prítomná v našom každodennom živote neustále. Ono už len to, že ak ste napríklad človek, ktorý je taký povedzme viacej premyšľavý a začnete premyšľať nad svojim životom a nad tým, ako veci sú, už len napríklad tá situácia celosvetová, tak jednoducho to už človek takto skončí zákonite. No. Dobre, pravdepodobne ste si tým mali prejsť, lebo máme tu aj koleso osudu, čiže to znamená, že bol to stav, alebo proste stav, ktorý vás opúšťa, taký ten možno stav toho strachu a také neschopnosti, možno fakt užívať si život, bolo niečo, čo sa malo stať. Áno, máte tu koleso osudu, tam je ten súd na konci, proste toto nie je náhoda, ak ste napríklad zažívali také nejaké ťažšie obdobie v živote. Áno. To je to, čo by som povedala, že malo vás to posilniť, tým, že tu máme tú kráľovnú mečov. To znamená, že z 8 mečov ísť do kráľovnej mečov je veľmi dobrý skok a stav, pretože ako ste tu možno sa cítili taká uväznená a nevideli ste to svetlo na konci tunela, tak práve vlastne tá kráľovná mečov, ona je výborná v tom, že jednoducho ona nielenže vidí svetlo na konci tunela, ale ona si s tým životom vie naozaj poradiť. Čiže inými slovami, vstupujete do svojej sily, to je pre mňa bez pochýb. A vidíte, aj tu máme to eso mečov. Čiže nového prichádza práve to, že veci, ktoré sa vám zdali neriešiteľné, sa vyriešia. A toto samozrejme si môžete aplikovať pokojne na svoju situáciu akúkoľvek. To mohlo byť niečo v práci, mohlo to byť niečo vo vzťahu, mohlo to byť to, že ste možno na niekoho čakali, aby sa zachoval určitým spôsobom. Ale skrátka a dobre, veci budú jasné. Veci budú jasné a to je skvelý stav naozaj, keď vieme, čo máme robiť a je nám to skrátka jasné. Ja už som spomínala, vlastne, keď som tie karty ťahala, že máte tu dvakrát kartu 6 mečov. Ono, tá karta tých 6 mečov je taká zvláštna, lebo vlastne napríklad túto máte vyobrazenú matku s dieťaťom, že jednoducho idú niekam. Áno. Karta 6 mečov symbolizuje odchod do pokojnejších vôd. Áno, to znamená, že keď sa napríklad takéto karty objavia pohádke, tak ja viem, že tí ľudia sa udobria, pretože jednoducho im obom na tom záleží a chcú to urobiť. Áno. Takto. Toto, čo sa zmení, alebo čo prichádza do vášho života, môžete rátať s tým, že
začnete mať podľa mňa jasno v láske. Ono to tam smeruje, dostaneme sa k tomu, ale aj tu máme to eso pohárov. Máte tu dve esá, ako takú zmenu, možno takú novú, peknú, jarnú zmenu, lebo esá, karty es, znamenajú vlastne nový začiatok. To znamená, že nové veci prichádzajú do vášho života, nové pozitívne veci, ktoré vám urobia radosť. A bude to rýchla zmena, áno? Toto príde náhle a podľa mňa nečakane do vášho života, kedy vám končí obdobie možno samoty, umárania sa, utápania sa a pohnete sa ďalej. Tu je veľký akcent na to, že pohyňam sa ďalej, lebo ja som star. Lebo proste tu máte tú kartu tej hviezdy, to znamená, že pohyňate sa ďalej. Toto môže pokojne vlastne to eso pohárov znamenať rozpoznanie tej vlastnej hodnoty a vlastne takto vy budete čo chvíľa samu seba vidieť ako hviezdu. No a teraz kto je hviezda, že? Ak vy ste tu symbolizovaná kartou hviezdy, tak ste žena, ktorej sa tie veci daria veľmi ľahko. Áno, tá karta tej hviezdy je dobrá, pretože napríklad, keď to porovnáme, tu ste bola ako kráľovná mečov, čo je výborná energia, ale pri tej hviezde, špeciálne máte tu aj toho mága vedľa, tvoríte z ľahkosti. Áno, to znamená práve to, že vy už nepotrebujete ani si analyzovať veci, lebo proste pri tom mágovi, keď tam máte mága a hviezdu, proste ten život sa vám vyskladáva takmer bez námahy. Áno, proste to sú také tie stavy, že podarí sa mi to, čoho sa dotknem. Áno, to sú veľmi vzácne a výnimočné stavy, ale máte to tu proste. Toto už nebude také, že budete musieť si niečo vydrieť. A ja vám poviem, do akej oblasti sa vám to mení, lebo my tam smerujeme. Ale vedzte, že idete v podstate do vyšších energií, do vyšších vibrácií, kde tvoríte ten život ľahko. Áno, čiže už tam nie je tá ťažoba za tým a takéto, že si to musíte vydrieť, musíte sa snažiť viac ako ostatní a proste nemáte tu nič z toho, lebo jednoducho tie karty to absolútne odľahčujú a to je práve to akoby čarovanie. Áno, tak mi z toho prípada. Dobre. Pozrite sa na to, ale kam vy odchádzate, kam idete, za kým idete, my tu končíme tou kartou milencov, no tak toto nevymyslíš, hej, to proste videli ste, že som to ťahala vlastne pred vašimi očami, ale čo prichádza do vášho života je láska. Ono, toto ale nebude náhoda, lebo ako som spomínala, to veľmi úzko súvisí práve s tými vašimi akoby manifestačnými schopnosťami, takže určite ak pocítite nejaké volanie, že chcete možno viacej sa tomu venovať, možno viac meditovať, možno viacej proste sa venovať tomu vnútru a tomu tvoreniu si tej vlastnej reality vedomé, tak to je to, kam smerujete, áno? Lebo začínať na osmičke mečov a končiť pri milencoch, tak to je naozaj, naozaj krása, no. A idete tam proste, tam jednoducho ja mám dojem, že tam akoby sa tomu nedá moc zabrániť, lebo vy ste vedená istým smerom, ktorý je vlastne menej nátlakový pre vás celkovo a pre váš život a potom vlastne takým tým efektom toho, čo sa stane, je práve to, že skončíte v náruči niekoho, kto vás bude mať rád. No tak to je krásne. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 1, že ste sledovali svoj výklad. Veľmi si to vážim. Samozrejme, ja som tu stále pre vás aj na súkromné výklady kariet. Moja obvyklá forma práce sú 3 otázky a dostanete odo mňa videovýklad. To je taký ten štandard, ale rovnako som rozbehla ku koncu minulého roka aj individuálne konzultácie. Môžu sa týkať napríklad tarotu, alebo sa môžu týkať vzťahovej konzultácie, alebo kombinácia oboch a tam vlastne sa vieme spojiť cez Zoom, naživo je to, môžem vám tam hodinku vykladať karty, alebo teda nakoľko si ma zajednáte a samozrejme tam je ten počet otázok neobmedzený, tam je to o tom
proste koľko stihneme, čo vás nápadne, tak to vám zodpoviem. A tým, že ja mám dlhoročné skúsenosti, tak samozrejme ja už viem sa rýchlo zorientovať, áno, takže stáva sa mi aj to, že keď mám klientku takto naživo na Zoom, tak mi povie, že toľko otázok som mala zapísaných a všetko sme to prebrali, ale stále sme mali chvíľku času, takže ešte sme tam nejaké otázky si ona ešte povymýšľala, čo ju práve napadli, takže aj toto je vlastne spôsob pre tých, ktorí samozrejme sa chcú so mnou spojiť naživo, majú viac ako 3 otázky a jednoducho proste niekomu to vyhovuje viac takto, áno, tak som si povedala, prečo nie. Tak, dobre, ďakujem vám pekne, môj balíček číslo 1, ďakujem vám za vašu dôveru, prajem vám všetko dobré, prajem vám pekný deň a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň, môj balíček číslo 2. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Ja tu teda vítam všetky a všetkých, ktorí si vyťahli túto zelenú flaštičku. A ideme sa pozrieť na to, čo končí a čo nového prichádza do vášho života. Za tento námet ďakujem jednej mojej diváčke tuto na YouTube. Perfektný námet, lebo priznám sa, mne občas už dochádza inšpirácia, ale vždycky to nejak zachránite, áno, vždy ja potom zbadám nejaký komentár a poviem si, že to je aká perfektná téma, takže ďakujem vám veľmi pekne za ňu. Samozrejme, ja vás tu všetkých vítam vás tu všetkých, ktorí sledujete vlastne tieto výklady kariet, ďakujem vám veľmi pekne za priazeň, rovnako tu vítam všetkých nových, vítam tu všetkých náhodných, okoloidúcich, lebo viem, že to video môže vyskočiť aj ľuďom, ktorí proste možno v živote nesledovali výklady kariet a pozerajú na to, že čo to je. Takže vítajte. Ak sa vám tu páči, budem veľmi rada, ak zostanete a podporíte ma svojim odberom. A rovnako sa vždy poteším komentáru, keď mi napíšete, čo si o tom myslíte, alebo teda, či sa vám tento výklad páčil. Dobre, ideme na to. Nebudem už ďalej zdržiavať. Ideme sa pozrieť na to, čo končí vo vašom živote a čo nového prichádza. Takže dobre. Kráľ palíc. Ja si teda potrebujem najskôr všetky karty vytiahnuť na stôl a potom si povieme. Kráľ palíc, 10 mečov, kráľovna minci, 7 pohárov a máme tu kartu slnka. Sedem pohárov tu máme dvakrát. To je zaujímavé. Tým sa tá karta stáva, alebo význam tej karty stáva dôležitý vo vašom výklade. Máme tu 7 pohárov, máme tu veľkňažku, tu je blázon, 6 pohárov, 7 palíc. Blázon dvakrát, OK. No dobre, no. Tak tu máte potvrdený vlastne dvakrát nový začiatok, alebo začiatok. Takže vám to tu doslova tie karty vychádzajú, lebo tu máme koniec, tu máme začiatok, tak to máte úplne presné. No a pozrieme sa na to, čo sa to vlastne bude týkať. Kráľovná palíc. Tri meče. Takže ja začnem tým, že začnem takou informáciou, ktorá sa bude týkať iba niektorých z vás, ale musím to povedať, poviem to ako prvé, lebo to tu vidím, áno. Čiže, dobre, pre niektorých z vás, tu máme, pokiaľ ide o to, že čo končí, tak tu máme jednoducho rozvod, áno. To znamená, že pre niektorých z vás tu naozaj mám doslova, tuto ako je ten rozvodový papier hodený. To môže naozaj znamenať to, že sa rozvádzate. Áno, samozrejme, ak nie ste vydaté, tak sa nerozvádzate, ale pre niekoho to môže byť doslova, že tu končí manželstvo. Áno? Takže toto som chcela povedať ako prvé. Teraz, či ste teda vydatá alebo nie, ja tu vidím aj tak koniec. Áno, ja tu vidím, ako by som to povedala, koniec jedného vzťahu, alebo možno pozriem sa na to vlastne, aký je váš momentálny súčasný vzťah, postoj k tomu mužovi, lebo my ho tu máme, áno, máme tu dvakrát to slnko, OK. No,
Tuto mi to pripadá, že vo vašom živote je niekto, koho máte veľmi rada. On tu vystupuje ako kráľ palíc. To znamená, že toto je muž, o kom sa ideme baviť. A tu proste naozaj tu vidím nejaký zvrat alebo nejaký koniec tejto situácii. Teraz, aj napriek tomu, že váš vzťah k tomuto mužovi je super pozitívny, lebo my tu máme dvakrát to slnko, takže jednoducho preto som povedala, že máte ho rada, záleží vám na ňom, ale aj tak, keďže tu vidím potom tam na konci tie 4 meče, to práve znamená to, že nemusíte s tým človekom ani byť v kontakte, nemusí to byť proste on ani v podstate váš nejaký oficiálny partner teraz, ale jednoducho táto situácia končí, áno? Pozrieme sa na to, čo nové začne, ale proste také, podľa mňa, mne to pripadá až také nejaké zaoberanie sa tým mužom pravdepodobne v najbližších týždňoch skončí. Aj napriek super pozitívnemu vzťahu, ktorý máte k tomuto človeku, podľa mňa vám prináša do života ten človek zmetenie, možno také to, že neviem, na čom som, alebo čo bude, proste takú neistotu. To je to, čo vidím, a to je to, čo bude ukončené. Pretože mať tu takto jasne rozložené karty, jednoducho ten človek v podstate končí vo vašom živote, alebo jeho nejaký možno vplyv na váš život končí. Takto by som to. Poďme ďalej. Poďme sa ale pozrieť na to, čo začína, lebo naozaj, keď niečo končí, vždy niečo začína, nikdy tam není také nejaké úplne prázdno, že by sa nič nedialo. Ale chcem vám povedať, že k vám nejaký ten nový začiatok alebo niečo také, aby som povedala niečo také konkrétne, lebo ten koniec je tu veľmi konkrétny, ale potom ten začiatok niečoho, je tu taký 7 pohárov veľkňažka, to sú proste karty, ktoré sú také, že možno to bude chvíľku trvať, lež vy budete schopná nejak povedať, že tak toto mi začalo, toto skončilo, ale zase toto začalo. Lebo ten začiatok je tam taký ani nie, že pomalý, ale on je tam taký, že on sa bude diať, ale podľa mňa sa môže diať akoby najskôr niekde v energetickej rovine, áno. A to my moc ako nemáme radi, lebo my proste sa v tom nevyznáme a vlastne chceme nejaké, že akoby konkrétne už riešenia, ale tie väčšinou nevidíme. Ale máte tu dvakrát kartu blázna, tak tá práve symbolizuje doslovný nový začiatok a ja si myslím, že to bude nový začiatok vášho vzostupu. Takto by som to povedala, lebo tu máme tú kartu svet a máme tu kráľovnú palíc. To znamená, že podľa mňa si viac doprajete a dovolíte v živote. Toto je to, čo sa zmení, toto je to, čo začne. Môžete odcestovať, to môže byť doslova tak, že to je to, čo sa stane, ale ja vás tu vidím žiť odvážnejšie. Áno, odvážnejšie, viac sa socializovať, viac extrovertnejšie. Máte tu aj toho pustovníka, ale to sa nevylučuje. Jednoducho budete žiť, toto je to, čo začína, presne, že budete žiť sama pre seba. To je to, čo tu vidím. Vidím vás tu žiariť, dievča, ty žiariš, a vidím vás tu žiť viac sama pre seba. Pokiaľ ide o lásku, v tom nejakom najbližšom období toho, čo začne, nevidím to tu, že by začala nová láska, ale to je vďaka, alebo proste to je kvôli vašej opatrnosti. Čiže predpokladám, že to, čo skončí s tým mužom, jednoducho sa z toho akoby nespamätáte za 5 minút, aj keď nevidím vás tu sa trápiť, ale v rámci toho nového začiatku u vás vlastne nastane aj určitá opatrnosť ohľadne toho, aby sa vám nestalo to, čo sa možno stalo s ním, alebo čo ste prežili s ním. Čiže to, čo začne, je to tu o vás. Áno, vy ste tu dôležitá, zaoberáte sa tu sama sebou,
chcete akoby riešiť seba a ono sa vám to bude dariť. Proste budete tu mať pomoc blízkych. Toto môžu byť vaše kamarátky, kolegyne, ľudia, ktorí vás proste majú radi a ktorí budú vlastne súčasťou toho vášho nového začiatku, ale proste ja tu vidím akoby vzkriesenie, vaše vzkriesenie v tom zmysle, vzkriesenie tej vašej ženskej nespútanej sily a takého toho, že si poviete, že á, tak ale ja fakt dobre vyzerám. Áno, to je to, čo tu vidím, to je to, čo vlastne začína, alebo to je to, čo prichádza do vášho života. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 2, za vašu dôveru. Veľmi si to vážim, že ste si našli čas a že ste pozerali tento výklad. Samozrejme, toto bol kolektívny všeobecný výklad kariet. V skutočnosti vo vašom súkromnom živote môže nastať viacero zmien alebo proste viacero nových vecí. Už túto jar, len teda vlastne túto zachytávame tú energiu celku. Ale ak máte záujem a chcete si ma objednať na výklad kariet, tak je to samozrejme možné. Ten taký štandardný spôsob, ktorý ponúkam dlhodobo, je výklad na 3 otázky a ja vám vlastne zašlem video, ktoré si môžete pozrieť. Alebo prípadne som od konca minulého roka začala ponúkať možnosť spojiť sa so mnou naživo cez Zoom alebo napríklad cez WhatsApp. Potom cez ten Zoom vám viem poslať video z nášho stretnutia a cez WhatsApp audio, ok, lebo to neviem nahrať na video, neviem, jak by som to točila. Ale čo som tým chcela povedať? Aj môžete si ma zajednať na hodinu, minimálne na hodinu a vlastne ja vám tam viem napríklad vykladať karty celú hodinu. Áno, a tam je to neobmedzené na ten počet otázok, lebo tam proste je to o tom, že koľko stihneme. A tam naozaj sa toho dá stihnúť kopa, pretože tým, že ja mám dlhoročné skúsenosti, takže ja viem akoby tie otázky zodpovedať rýchlo. Áno, proste nepotrebujem ja nad tým dlho bádať, lebo ja to tam proste vidím. Čiže áno, takže takto sa môžete spojiť so mnou, ak máte chuť. Môžete mi napísať na mail a vyžiadať si viac informácií. Môj mail je naplnený vzťah@gmail.com. Tak, to je pre tých, ktorí vlastne by chceli komunikovať napriamo a teda samozrejme majú viac ako 3 otázky, lebo za hodinu, verte mi, stihneme viac, než si napíšete, že máte na mňa otázok. Aspoň tak to vždycky zatiaľ bolo. Dobre, ďakujem vám pekne, prajem vám pekný deň a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň, môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že sme sa tu dnes stretli. Tak, naša dnešná téma znie, čo končí a čo nové prichádza do môjho života. Veľmi pekná téma. Ideme sa rovno na to pozrieť. Ja vás tu chcem teda najskôr privítať. Vítam tu všetkých mojich sledujúcich divákov, diváčky, ktorí pozeráte moje videá. Vítam vás srdečne pri dnešnom výklade kariet. Som veľmi rada, že sme sa tu dnes zase stretli. Rovnako tu vítam všetkých, ktorí si to zapli náhodou, možno aj omylom. Ano, aj to sa môže stať, keď niekomu vyskočí video, že si ho len tak omylom zapne. Tak vítajte, ak sa vám tu páči, budem veľmi rada, ak zostanete. A samozrejme budem veľmi rada, ak ma podporíte odberom, ak ma ešte neodoberáte. Tak to by bolo super. Rovnako je perfektné, ak mi napíšete komentár, pretože iba tak ja sa o vás dozviem, áno, že ste napríklad to video pozerali, alebo čo si o tom myslíte. Je to pre mňa veľmi pekné sa takto spojiť, lebo inak ja sa o vás nedozviem, no to je to. Dobre, ideme na to. Takže ja tu mám pripravené karty. Pozrieme sa na to, čo končí vo vašom živote. Pozrite sa na to. Diabol, 4 palice. Tie karty mi hneď vypadli, ako som ich začala miešať, tak som ich zobrala. Máme tu 10 palíc, máme tu kartu mesiac. Máme tu 7 mincí, dobré. Čo končí a čo nové prichádza do vášho života? Miernosť, páža mincí,
5 mečov. Tak. Kráľovná pohárov. Veľkňaz, knieža pohárov. No. Kráľ palíc. Kráľovná pohárov zase. Wow, no dobre. Ale aj diabol zase. No pekne. Máme tu 9 mečov. Veža. Panovník, páne Božia, vy tu toho máte teda. Tu je toho dosť, hej. Rovno vám poviem, že nudiť sa nebudete, ak ste sa náhodou báli, že sa vo vašom živote nič nedeje, tak to končí. Ale nie. Takto. Niektoré z vás, alebo niektorí z vás, ktorí ste si vybrali tento balíček, ste možno takej náruživej povahy. Takej, že ste podľa mňa taká, môžete byť aj lámačka mužských srdc, alebo ak ste muž, tak lámač ženských srdc, alebo jednoducho sú ľudia, ktorí sa k vám ľahko pripútajú, obdivujú vás, ktorí proste... Máte veľmi silnú energiu, toto je to, čo tým chcem tiež povedať, ale ľudia naozaj môžu vás nasledovať, môžu proste sa do vás ľahko zamilovať. Proste toto mi tu ide a ide z vás aj sexuálna energia veľmi silná. Takže tým som chcela začať. Čo končí vo vašom živote? No. Podľa mňa vy ste sa tu snažili o nejaký vzťah, možno o nejaký konkrétny vzťah, alebo ste sa proste snažili si niekoho nájsť, kým by to klapalo. Takto mi to pripadá. Lebo je tu vidieť veľká snaha, proste až doslova, že to viedlo, alebo mohlo viesť až do takého vyčerpania, ako je tu tých 10 palíc, že jednoducho, že občas ste toho mali akoby, nechcem povedať plné zuby, ale jednoducho, že proste bolo toho veľa, hej, že proste fakt ste chceli, aby to vyšlo, aby to klapalo, aby proste už to bolo na poriadku. Tuto sú tie 4 palice, ale proste to nešlo. A hádzalo vás to naspäť do toho mesiaca, kedy ste si možno dávali také pauzy a hovorili ste si, že no tak ja už kašlem na to, čo sa má stať, stane sa, keď to nemá byť, tak to nikdy nebude. No, je možné, že ste tu prechádzali rôznymi takýmito stavmi, ale všetko, čo som povedala, spája jedno slovo, že proste bola vyžadovaná trpezlivosť. Aby sa veci niekam pohyňali u vás, bola vyžadovaná trpezlivosť. Lebo nedarilo sa vám v tom milostnom živote podľa vašich predstav, aj keď nemám dojem, že by ste mali problém vlastne pritiahnuť muža, alebo dokonca až mužov do svojho života, ale proste ako by to stále nebol ten pravý. Toto končí, dobre? Takže toto je to, čo bude ukončené v najbližšej dobe. A teraz poďme si povedať, čo príde, lebo to bude divoká jazda, ja sa z toho skúsim akoby vysomáriť, ako to mám vykladať, ale ten nábeh tej zmeny nejakej, budeme sa tu baviť o vašom milostnom živote a o vzťahoch, lebo to je to, čo vidím, ale on bude taký pozvolný, áno. Tá karta tej miernosti, tu je tá prvá, ono to hovorí o tom, že vy tu môžete akoby byť v takej veľmi upokojenej, kľudnej energii, kde si budete akoby proste zvažovať možnosti. Lebo tie možnosti vám budú veľmi prirodzene prichádzať do života. Myslím tým možnosti ohľadne nových nápadníkov. Toto ste vy a toto sú ľudia, ktorí sa o vás snažia. A to je to, čo prichádza do vášho života. S tým ale mňa hrozne baví táto karta, lebo vy si tam akoby cez tú lúpu študujete každého jedného. Takže toto je to, kde vlastne ja vás tam vidím, spolu s tou miernosťou tá energia je veľmi kľudná, pokojná. Áno, proste zrazu podľa mňa budete to mať tak pod kontrolou, že budete cítiť, že vy už sa nemáte kam ponáhľať, že proste vy si dáte ten čas a naštudujete si, keď príde niekto nový do vášho života, nejaký nový nápadník, že jednoducho, že áno, že proste vy ste otvorená, budete sa mu venovať, budete sa venovať tomu, aby ste sa o ňom niečo dozvedeli, ale jednoducho už nič nikam nebudete tlačiť. Čakáte na toho najlepšieho. To je to, čo tu vidím a to je to, čo prichádza do vášho života. Čiže je to také akoby obdobie tej selekcie,
alebo výberu toho pravého. Dvakrát tu máme vás v energii kráľovnej pohárov. To mi hovorí to, že to vaše srdiečko je otvorené. Čiže vy ste naozaj otvorená. Proste emočne dostupná, otvorená. Preto ja hovorím, že proste aj tí ľudia, tí muži to cítia, oni k vám pôjdu. Čiže vlastne tu bude len o tu vlastne pôjde o to dobre si vybrať, áno, aby ste si správne vybrali, ale dostaneme sa k tomu, pretože to bude kľúčové. Ja vás tu vidím, to, čo prichádza do vášho života, je vzťah. Áno? Vidím vás tu vstupovať do vzťahu, ale poďme sa o tom porozprávať, s kým nakoniec vstúpite do vzťahu. Lebo tých ľudí tu bude viacej, tých nápadníkov, to už sme si hovorili. A potom mi tu ešte vystupujú traja taký konkrétny. Prvý nápadník, ktorý príde čo chvíľa do vášho života, môže byť niekto, kto je mladší, menej skúsený, romanticky založený. To je prvý človek, ktorého budete takto študovať, že teda či by to mohol byť on alebo nie. Ďalší muž, ktorý rovnako sa bude snažiť o vašu priazeň, bude kráľ palíc. Tam ho spoznáte tak, že bude jednoducho z neho vyžarovať veľmi silná sexuálna energia, ale vám nebude na ňom niečo sedieť. To je to. Nebude vám na ňom niečo sedieť a podľa mňa to je to, prečo si stále budete dávať na čas a akoby snažiť sa toho človeka v úvodzovkách študovať alebo zistiť o ňom viacej informácií. Čiže to je druhý muž, ktorý akoby bude nejakým spôsobom súčasťou toho vášho života. Budete ho zvažovať, lebo aj on vás bude veľmi príťahovať, ale bude tam to ale. Bude tam to ale a potom sa stane niečo nečakané. A do vášho života, keď už tam títo dvaja nejakým spôsobom budú, možno vás budú len nejako kontaktovať, potom vlastne do vášho života nečakane prichádza ten muž, ktorý vás podľa mňa očarí najviac. Máme tu panovníka. To je vlastne, z neho pôjde najsilnejšia energia. To bude muž, ktorý to bude myslieť najviac vážne a vo vzťahu k vám bude pristupovať najserióznejšie. Áno? A príde to už vo chvíli, ono to príde vo chvíli, kedy vy sa stále budete zaoberať tým kráľom palíc a budete si tak akoby po večeroch premýšľať, že ale veď už by to mohol byť on, mohol by to byť on, lebo však páči sa mi, už k nemu začínam mať nejaké city, priťahuje ma, ale mohol by to byť teda on a stále budete akoby nad ním premýšľať. A potom tam máme tú väžu, čiže ja vidím, že vám tam z nenazdajky vstupuje do života panovník. A máme tam veľkňaza, čiže vám reálne ide o vzťah a toto, ten panovník je muž na vzťah, pretože on je najviac seriózny muž z celého akoby toho tarotu, ktorý sa tých záväzkov nebojí, ktorý jednoducho vstupuje do záväzkov a je to taký ten rodinne orientovaný muž. Čiže vlastne máte ho tam na konci, takže toto je veľmi pekný výklad. Hovorím, že najskôr som sa zlakla toho, koľko je tu osôb, že ako si s tým poradíte, ale myslím, že sme si to celkom dobre rozobrali. Tak, to sú tie zmeny, ktoré prichádzajú do vášho života. Ja vám teda ďakujem za to, že ste pozerali tento výklad kariet. Určite mi aj dajte vedieť, ako to dopadlo, lebo teda vyzerá to veľmi nádejne, no to poviem tak, jak je. Dobre, v prípade, ak chcete súkromný výklad kariet, tak ho samozrejme ponúkam. Taký ten môj štandardný, bežný spôsob výkladu je na 3 otázky. Sú to 3 otázky a dostanete odo mňa video. To je to, ako pracujem dlhodobo, ale chcem aj vám teda povedať, ak ešte pozeráte, že od konca minulého roka tiež som spustila iný spôsob, ako sa môžete so mnou spojiť, lebo bol potom dopyt. Ja sa priznám, nevedela som, či do toho ísť, lebo ja mám taký problém s časom, hej, vlastne, asi veľa z vás to pozná a nevždy vlastne nevedela som proste, či budem vôbec schopná sa na to zaviazať. Samozrejme. Ak by toho bolo príliš veľa, musela by som selektovať ten záujem, ale rozhodla som sa, že dám aj takú možnosť
vlastne spojiť sa so mnou napriamo. Ja to robím formou Zoomu, áno, cez videovýklad priamy, alebo už som robila aj cez WhatsApp, ak napríklad klientka nemá Zoom a nechce ho mať, to je v pohode. Vieme ísť aj cez WhatsApp a jednoducho tam pre vás hodinku vykladám tarotové karty, alebo čo odo mňa chcete, alebo môže to byť viac ako hodina, ale minimálne hodina. A teda vlastne potom odo mňa dostanete, ak pôjdeme cez Zoom, tak vám to pošlem normálne ako video. Môžete to mať na pamiatku, pozerať si to znova. Alebo ak je to cez WhatsApp, tak viem to aspoň nahrať ako zvukovú nahrávku pre vás a tiež vám to poslať. Ona tá hodina je veľa. Áno, to je akože to už je také, že solidné, že vieme vlastne zodpovedať aj veľa otázok, vieme ísť aj do hĺbky. Jednoducho, je to naozaj veľmi intenzívne. Ja to preto aj nahrávam, lebo samozrejme, ja keď akoby tam s vami ten život rozoberám a hodinu do vás hustím tie odpovede, tak je to také až také preťažujúce. Pre vás to môže byť, tak preto to nahrávam, aby ste sa k tomu mohli vrátiť. Ale teda rozhodla som sa aj takúto formu ponúkať, takže ak máte záujem, môžete ma kontaktovať na môj mail naplnenyvzťah@gmail.com a tam už by som vám poslala viacej podrobnosti. Samozrejme, tam to nie je obmedzené na počet otázok. Tam sa ma proste pýtate v podstate, koľko stihneme. Za hodinu sa dá stihnúť strašne veľa. Vždycky sa mi zatiaľ stalo, že klientky mali napísané otázky, ale samozrejme ich vyčerpali a potom si akoby tak premýšľali, čo sa ma ešte opýtajú, lebo jednoducho u mňa je to tak, že tým, že ja mám dlhoročné skúsenosti, tak ja sa viem dostať k podstate veci veľmi rýchlo. Viem proste tie otázky zodpovedať, že nepotrebujem ja nad tým bádať, ale ono je to tou praxou, hej. Čiže aj vy, keď sa učíte tarotové karty vykladať, čím viac vykladáte, tak proste tým získate, lebo to je určitá zručnosť. Takže preto hovorím, že vlastne tam sa dá naozaj toho zodpovedať veľmi veľa. Dobre. Takže som sa rozkecala, ale týmto ukončujem dnešný výklad karie. Ďakujem vám pekne za to, že ste sledovali. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a tento týždeň sa určite ešte uvidíme. Ahojte.